Ahoj, v minulom videu som síce povedal, že mi nevadí nesymetria tohto skľučovadla, ale ako náhle som si tam dal vŕtak, tak som zistil, že to nie je to práve orechové. Takže v tomto videu sa to pokúsim opraviť a predpokladám, že to bude veľmi, veľmi náročná oprava. Niekomu to možno pomôže, že ako to opraviť. Tak, ale najprv si vyskúšame, či je to naozaj nesymetrické. Použijem tam lidlácké vŕtaky a uvidíme. Tak, asi mobil si dám bližšie, ale už aj tak je vidno, že to neskutočne hádže a uvidíme, či sa to zlepší, lebo môže to byť spôsobené samotnou hlavičkou, uvidíme. Nič moc. No dobre. Ideme na tú spomínanú opravu. Takže. Máme tu hlavičku s kľúčovadlo. Vidíme, že to je nesymetrické. A čo urobíme? Urobíme jednu vec. Asi si to takto chytím. Voľa. A už je to opravené. Uvidíme, či sa zlepšila tá hádzavosť. Pochybujem. To bude asi spôsobené samotnou hlavičkou. Takže vidíte, že naozaj je to veľmi náročná oprava. A je to dobré. Je to výborné. Takže, dúfam, že som niekomu pomohol a dajte like a čus pri ďalšom super krátkom videu.